Čo považujete za najväčší úspech vašej kapely? A že ešte stále fungujeme. Že sme sa dožili. Slobodná Európa je legendárna punkroková kapela, ktorá je na československej scéne vyše neuveriteľných 30 rokov. Jej dvaja zakladajúci členovia, Sveťo Korbel a Braňo Alex, začínali s punkom už vo svojich 12 rokoch v projekte s názvom Punkarti. Komunistický režim však punkovému hnutiu veľmi neprijal. Som mal 15. narodeniny v lete, som išiel na Zlaté, tam jeden eštebáčik. On mal 27, ja som mal 15, tak on tam hral volejbal a jak ma zbadal, tak poraz zmenil face. Došiel ku mne, legitimoval sa ešte s kolegom a tam boli také tie malé kempingové búdky, kde proste akurát svačila nejaká česká rodinka, ktorá tam bola na levné dovolené a proste on došiel, legitimoval sa, že toto je akcia štátnej bezpečnosti, okamžite vyprasnite priestor. Rodinka akože s kúframi sa tak postavila vedľa a oni ma tam začali mučiť vyslovene. Napriek tomu, v druhej polovici 80. rokov minulého storočia vznikajú v bratislavskom undergrounde ďalšie punkové kapely. Napríklad X-Tip, ktorého bol Sveťo Korbel súčasťou. Punkoví hudobníci sa stretávajú v pivárni Stará Sladovňa a v ich kruhu sa ocitá Miroslav Háber s prezývkou Whisky. Ten, hoci sám skôr depešák, sa motá ako bedňák okolo vtedy veľmi úspešnej tublatanky a na gitaru ho učí hrať Paco z kapely Kosa z nosa. Whisky píše hudbu a texty. A svoju skladbu Analýza dokázala hovno ukáže Sveťovi Korbeľovi. To bola skladba ešte, ktorá vznikla možno, nepamätám, kedy som bol na vojne, možno, že myslím, že to bolo v roku 87. Mm-hmm. A tam som bol práve s týmto Špákom, ktorým sme sa bavili o tých klipoch a on ma vlastne, ja som predtým hral iba na gitare také cigánske akordy a on ma naučil, že toto sú paroháče, že takto sa hrajú tie rokové, že on je, že wow. Tak sa hneď, že tak som vlastne prvá vec, čo som spoznal, tak som vymyslel Analýzu. A dokonca teda aj ten slogan Analýza dokázala hovno mi vnúkol Špáko. A potom ten text už som napísal k tomu ja a tak. No a mal som túto pesničku. A potom som začal sa, teraz som sa zoznámil so Sveťom a sme tak sedeli niekde na pive v roku 87-8 a on sa mi sťažoval, že hral vtedy v X-Tipe a sa mi sťažoval, že nemajú textára, že majú texty. Že až, a som vás mal pri sebe napísal, som mu dal ten text, že až tak to mám ja. On, že čo si blázon, že to sa mi ľúbi a tak, a že jak to je. Tak sme šli do skúšobne a som im to zahral a on je, že super, že môžeme to hrať s X-Tipom. Ja, že áno. A potom však poď to s nami spievať. Tak som to ešte spieval s X-Tipom na takých, za komunizmu, na takých ako tých kvázi polozakázaných koncertoch všelijakých. Úlohy si stále opatrovala, všetky svoje cíly na to obetovala. A keď to skončilo, tak sa spýtala, čo dokázala naša analýza. V novembri 1989 vypukne revolúcia a Whisky zvučí námestia. Socialistický režim je preč a punkoví hudobníci prvýkrát naplno pocítia umeleckú slobodu. Ten, kto by rástol, že pre mesta. Som ten, akým sú na svete milióny. Som ten, ktorý nemá kúsok svojho miesta. Som ten, koho život sú len samé zhody. Sveťo Korbeľ odchádza z ďalšej legendárnej punkovej kapely Zóny A a spolu s ním je na odchode aj jeho kamarát basák Braňo Alex a bubeník Ozzy. Rozhodnú sa založiť novú kapelu. Jej názov nachádzajú v rozhlasovej stanici a speváka vo Whisky. Lebo my sme sedeli raz po obede v Mamute, presne keď odišiel Braňo s Ozzym zo Zóny a stretli za Osveťom. A ja som tam náhodou bol. A oni, že poďme si zahrať do X-Tipackej skúšobne, ako oni traja, že urobia kapelu. Mm-hmm. A ja som tam ostal sedieť takto sám pri stole. On však, čo tu, však poď s nami, že budeš počúvať. Akože, alebo áno, takto, áno. Že nebudeš tu sám. Tak sme došli do tej skúšobne, to bolo tam, kde bolo neskôr divadlo Stoka, čo zbúrali potom kvôli hentým skleníkom, čo sú tam dneska. A
A teraz oni prišli do tej skúšobňa a nechceli, zistili, že nechcú hrať pesničky od Zóny A, ale žiadne nové nemali. A Svetio, že vyskýba takú pesničku, že ukáž. A zrazu sme začali hrať tú analýzu a ja som spieval a tak. A furt to nebolo v pláne, že ja budem spievať tej kapely. Áno. A potom na druhý deň som ja zrazu donesol ďalšiu pesničku, už neviem ktorú, čo sa stalo s našim životom, alebo neviem, niektorú. A takto to vzniklo, však buď náš spievak, dobre. Na rokovú mapu Československa tak pribúda Slobodná Európa. Whisky chrlí jeden nihilistický text za druhým, spočiatku sa podiela aj na zvuku kapely, ktorý opúšťa punkovú škatuľku a nasáva do seba vplyvy CBGB, Iggyho Popa či Lou Reeda. Vo februári 1990 prichádza k prvým koncertom. 80% z nich kapela odohrá v Čechách. Mihnul sa však aj na festivaloch na Slovensku. 45 rokov to tu ničili a teraz tu odpustení. Komunistická partia, kolená za rozko mafia. Komunistická partia, kradne, šikanuje, zabíja. Stavajú na chytľavých refrénoch a so syrovým sarkazmom vyjadrujú dezilúziu z nového spoločenského zriadenia. Televízii pri rozhovoroch na schvál neodpovedajú na otázky. Čo máte vy proti Ivanovi? Nož, čo k tomu dodať? Slobodná Európa. K rokovým vypaľovačkám pribúdajú songy, ktoré sa zarývajú pod kožu hlbšie než tetovacia ihla. Hlavne sa mi všetko zakročí. V roku 1991 kapela vydáva svoj prvý album Pakáreň. Chlapci vznikli pred dvomi rokmi, nie? Chlapci vznikli pred dvomi rokmi a v podstate majú za sebou prvú LP platňu. Čo by si mi ku nej mohol povedať? Whisky? Ozaj toto je whisky v tom obleku s tou kravatou. That's me. Ty by si mi čo povedal v tej LP platni? A nevieš, prečo ho volajú whisky? To je to dobré. Je silne antispoločenský a hedonistický. Whiskyho hlas je nedbalý, lyrika plná nihilizmu. Priamočiary rok odzrkadľuje nielen obraz doby, ale aj mentálny život jej tvorcov. Žila, akým koluje alkohol a z bední hučí rock'n'roll. Zároveň apaticky zbierajú haliere na hodok a na pivo.
Album Pakáreň sa v anketách umiestňuje ako objav roka. Kapela zažíva svoju najväčšiu slávu a žije štýlom tráva, žúry a rock'n'roll. My sme si dali pred koncertom LSD a to na to hašišové koláče. Ježiši Kriste. No a ako koncert prebiehal tak, že v úplných halúzách ja som celý koncert takto držal ruku, ani raz som nestlačil strunu a hral som na prázdne struny, lebo také struny mi narastli. A ja som počul symfonický orchester, nebeskú hudbu a som si hovoril, no že som na toto neprišiel skôr, to ide, to tam treba len počuť, je to tam proste. A Whisky celý koncert ani nespieval, ale ležal na zemi, rehotal sa a kúsal sa do ruky, aby sa prestal rehotať. Proste, no a to bol taký ako zvláštny koncert. Otvorením hraníc sa však do mesta nedostáva len mekáč. Ulice zaplavia tvrdé drogy a kapela sa začína prepadať do ťažkej chemickej špirály. My sme boli prví ľudia, jedni z prvých ľudí, ktorí prišli do styku s tvrdými drogami, respektíve teraz heroínom, ako keď prišiel, pretože predtým ten heroín neexistoval. A dneska ľudia, ktorí sú mladí a mohli by mať potenciálne nejakú tendenciu alebo niečo k tým drogám sa dostať, tak oni majú negatívne príklady, oni vidia ľudí, oni vedia, čo to vidia, že tam o dva vchody ďalej, tam žil ten narkoman, taký nechcem byť, lenže to my sme nemali, my sme proste od roka vedeli to, že to berú Rolling Stones a Ramones a že my to predsa musíme zvládnuť, ne? Však nie sme nejakí blbce. Na uvoľnené miesto bubeníka nastupuje Ďuro Černý z Tublatanky. Bez nádej si v kapele liečia heroínom, energiu dodávajú pervitínom. Po nociach nespia a okolo nich sa sťahujú pochmúrne, búrkové mračná. Tento stav a životný pocit po textovej i hudobnej stránke odráža ich ďalší album s veľavravným názvom Unavený a zničený z roku 1994. Sex, drugs and rock'n'roll tu vystrieda obrovská kocovina, pochmúrne nálady a mrazivé texty špinavejšie než zrkadlá na OnlyFans. Pamätám sa na časy. Krvou na perách je ich hudobná výpoveď silne autentická. Temným melódiám však nechýbajú gitarové nápady, chytľavejšie než cholera z otrávenej studne. Osobné problémy, drogová závislosť a celková únava vedú k tomu, že kapela v roku 1995 vyhlasuje pauzu, ale úplne sa nerozpadá. Whisky sa venuje videoklipom, Braňo Alex pod značkou Slobodná Európa zakladá vlastný soulový projekt a Sveťo sa ocitá v náboženskej sekte, ktorá rok považuje za satanovo dielo. Zásadný problém v podstate bol Sveťo. Sveťo sa dostal najprv do takého stavu drogovej psychopatie, že nebolo s ním možné nič. A potom sa následne dostal do stavu ďalšej takej zvláštneho, takého nejakého šialeného ultrakresťanstva, kde proste hovoril vtedy, že rock'n'roll je od diabla, proste takéto sprostosti. No a takže on si musel prejsť nejakými vecami a ja som nechcel bez neho hrať, lebo tá kapela proste, to je základ, to tam... Tak sme nehrali, no. V roku 2002 sa Whisky objavuje na bulvárnych stránkach novín v súvislosti so vzťahom s dievčaťom z Horných 10 000, hudobníčkou a herečkou Dorotou Nuotovou. Po krátkej známosti pár pristúpi k svadbe, na ktorej si po dlhých rokoch Slobodná Európa znovu zahrá. Rozhodnú sa, hoci so zmenou na bubenickom poste, kapelu obnoviť a o rok na to vychádza album Trojka. Opäť tu nájdeme nezameniteľný rukopis Whiskyho a Sveťa Korbeľa. Chytľavé jednoduché songy, poločistý, syrový zvuk a jazykovú hravosť. Album odráža nálady spoločnosti a glosuje témy ako konzum. Jak
hračky a ja si kráčam v rytme mojej žuvačky. Oproti ide starý kamoš Leo svet. Tak ako včera, tak aj dnes platí, že život je pes. Platí stará pravda od veka pes. Najlepší pre to človeka. A ja sa dívam očami, ja som to svieti. Rád nám by ospalo zívam, ale divo prepletám. Zároveň však ponúka aj dávku depresívnej melanchólie, z ktorej beha mráz po chrbte. Hladný marec pomaly končí, čas na daňové priznanie. Slabý žalúdočný krč mi pripomenie, že sa ma to týka, bezprostredne týka, jak pod hrdlom dýka. V roku 2006 vychádza kapele výberovka Best Ofka aj s novým bonusovým trackom. A super hviezdy a super výpredaj, tak si požičaj peniaze a rýchlo utekaj. Ale platiť musíš na čas, inak ťa vyberú chlapci veľkí, ktorí sa neserú. A každá temná krása, ten každodenný hrus. A hlad, a smrad, a smrad, a iné oné kapitalizmus. Sveťo Korbeľ končí na liečení. Braňo Alex vydáva vlastný soulový projekt a Whisky so svojou ženou zakladá projekt Overground. Do skupiny sa však vracia bubeník Juraj Černý a kapela spolupráci s Marianom Vargom oprašuje song Miss Underground. Bolelo všetko, čo som mal rád. To tvoje oči, Miss Underground. Mrazivé peklo a spálený raj. Som hladný jak pes a slabý jak čaj. A ulice spustli a oblaky zhustli a fúcha. Členovia Slobodnej Európy si uvedomujú svoje muzikantské mantinely. Whisky svojho hlasového a básnického Maxima, Sveťo Korbeľ zasa gitarovej techniky. Naše obmedzené nejaké hrácké možnosti nás determinujú v tom robiť jednoduchú hudbu. Proste nie sme nikto žiadny virtuóz, ani Whisky nie je nejaký spevák s neviem akým rozsahom, proste sme takí iba ako normálne amatéria. Napriek tomu sa neboja prerobiť Havrana od Alana Edgara Poa do zvukovej podoby a na koncertoch hrajú Sweetie Jane od Lou Reeda. V roku 2012 kvôli vážnym zdravotným problémom opúšťa kapelu Braňo Alex. Keď ma to už úplne vystrelí v noci o nejakej pol jednej alebo ja neviem kedy z postele, tak si idem von na schody, pozerám na hviezdy. Pane Bože, aký je ten vesmír obrovský a ohromný. Akurát takáto jedna planetka sa objaví niekde, kde sa musím objaviť ja. A musia sa po 50-ke objaviť tieto zdravotné problémy, ktoré sú hrozné. Vystrieda ho Žumo z kultových 90-kových skupín OBD či Happy Melon. Kapela pracuje na ďalšom albume a v roku 2014 vychádza štvorka. Melodické, nekomplikované songy už nie sú o revolte. Prístupe k nahrávaniu sa už odráža profesionalita. Roky už abstinujem, žijem zdravo a baví ma to. Už by som to nemenil, už sa to vo mne otočilo proste. To začal behávať, už ani nefajčím, proste pijem iba minerálku. A je mi dobre. Keď si chcem dať niečo tvrdšie, že žurujeme, tak si dám minerálku s bublinkami. A ináč pijem minerálku bez bubliniek. Slobodka s nadhľadom, ľahkosťou a citom pre pesničkárstvo komentuje súčasnú realitu a album oplýva nevtieravou, pohodovou atmosférou. V ponurých častiach sa Whisky zamýšľa nad smrťou a spomína si na Mareka Brezovského, zosnulého talentovaného hudobníka a spolupracovníka kapely. Veľké vodky, veľké autá, veľké domy za veľké peniaze z práčky. Ešte, že mám
mi nad hlavou. Ale teraz ešte musím veziť túto reality show. V roku 2016 sa do muzikantského neba poberá aj bubeník Ďuro Černý a kapela sa vydáva na rozsiahle turné na jeho počesť. V roku 2018 zo skupiny odchádza basák Žumo. Vystrieda ho Laco Lučenič, ktorý sa okrem prvého albumu Slobodky podielal na všetkých ostatných. V roku 2021 sa kvôli dlhotrvajúcim zdravotným problémom poberá do krajiny nevšedných chvíľ spoluzakladateľ Slobodnej Európy Braňo Alex. Celý život som mal tú hudbu v srdci, robil som ju, ale tak nejaká satisfakcia za ten celý život, čo som sa venoval novej vlne a pangroku, že na staré kolena na mňa ľudia neplujú, ale sú rádi, keď ma vidia. Slobodná Európa si počas svojej histórie prešla hudobným nebom i drogovým peklom. Má za sebou skutočný, nevšedný rock'n'rollový príbeh plný alkoholu, rýchlej hudby a smrti. Napriek tomu dodnes hrá a v jej publiku stretneme rôzne generácie, od puberťákov po šesťdesiatnikov. A spájať takto ľudí i po rokoch dokáže málo ktorá punkroková kapela. Ťažko povedať, kde je pravda. Je za 5 minút 12, 3 čtvrte aj 10, bude záležná, a tak ťa pozírám, ešte na panáka. Volám sa Zdenko Fajčák a toto bol Dysosaurus. Ak sa vám páčil, hoďte mu like a odber. A ak máte radi hororové príbehy, v popisku nájdete link na druhý YouTube-ový kanál. Príde sa krpadať. Subscribe. Please subscribe. Subscribe. Ďakujem.